Musím povedat teda, že si rovnaká, jako je na Instagrame. Ano. Ona má hodně jakoby pusu napíchanou. Já jsem tu najlepšie, já to vyhrám snad. Bude jednou z vašich podmienok kúpiť čo najviacej kúskov. Výpredaje. Super, to je dále. Stratila som peniaze. No tak to je nejako že brutálny. Treba po ten sveter niečo, aby ti to nepresvítalo. Keby sa pomenilo pár kúskov, myslím si, že určite ten outfit by bol viac taký oživený. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.